Tieto preteky sme sa rozhodli zorganizovať hlavne kvôli tomu, lebo takéto preteky na Slovensku nie sú. A mladí rybári sa zúčastňovali pretekov, kde bola veková hranica od 7-8 rokov až po 18, čo bol vlastne veľký vekový rozdiel. Takže sme sa snažili to posunúť od 14, nakoniec sme sa dohodli po 21 rokov a už dnes vieme, že na budúci rok to bude od 15 do 21 rokov, aby tie deti boli, alebo tí mladí, aby boli vyrovnanejší a zase tí mladší 15-roční, aby takisto sa naučili niečo od tých starších. Tyto evropské závody, kteří se pořádají na Slovensku pro juniory, vnímám velice pozitivně. Hlavně z toho důvodu, že to je práce pro mládež. My pracujeme s mladýma klukama kaprařema v České republice, vidím, jak je to strašně důležitý, tak proto jakákoliv akce, včetně v takovýhle velký, která je zaměřená na tu mládež, je strašně důležitá přínosem pro kaprařskou budoucnost. Určite každá súťaž dá niečo iné a každá súťaž určite je vždycky prínosom, nech to dopadne akokoľvek. A dá to chalanom určite vždycky niečo, pretože napríklad aj dôležité je to, že tí kauči sa im striedajú a chytali s rôznymi rybármi, chytajú s ďalšími rybármi, takže vedia si pozrieť ten štýl každého toho rybára. Takže už len to, že napríklad tu sedím s nimi a že riešime nejaké veci, tak vidia ten môj štýl, každý má svoj štýl a chalani si takisto budujú ten svoj. Takže určite každý jeden pretek je prínosom k cibreniu si toho svojho vlastného štýlu a ono je to vždycky ťažko povedať, že? Tetszik ez a verseny. Preteky sú fajn, organizačne sú dobre zvládnuté, páči sa nám tu, máme radi vody s veľkými rybami, čiže tá 8-kilová hranica, ktorá tu bola zadaná, je síce výzvou, ale výzvy máme radi, aj teda dokazujeme a prekonávame svoje hranice. Zarybení sú prví, co vidím, aj na druhej strane kluci tahají pekný kapry. Na internetu, na online taky sledujeme ryby na 10 kg. Ak mám zhodnotiť ostatné týmy, tak sú na dobrej úrovni. Chytajú ryby, bodované ryby, doťahujeme sa jeden cez druhého stále. Hodnotenie celého preteku beriem veľmi kladne. Organizácia na výbornú, taktiež je to bez problémov s rozhodcami, vždy prídu na zavolanie vo veľmi rýchlom čase. Myslím si, že je to dobre spravené aj mediálne. Na úplný záver by som sa chcel poďakovať či už ozaj všetkým okolo nás, ktorí nám pomáhali, či už to boli rozhodcovia, kuchári, pomocníci, ktorí nám pomáhali pri rozkladaní celého tohto všetkého a samozrejme aj všetkým sponzorom, ktorí prispeli či už materiálne alebo finančne. Naozaj patrí im veľká vďaka a išlo to všetko na podporu tohto projektu, čiže na podporu našej mládeže.